Aria! Já se nikdy nezdám. Ha! Huja! Ha já! Točná pirueta! Hu! Ha! Spider... Kdo je ten s tou krabicou? Nevím! Nevím to si, ale však pojďme do něho! Ha! Hu! Ha já! Hu! Teraz! A pojď! Ha! Bum! Tak. Porazili jsme ho. Kdo jsi ty? Čo, Fisko? Ahoj! Čau, já jsem se takto... On se zblázdil asi. To je te... to ti potom porozprávám. On se asi zblázdil. Padáme! Pojď, Fisko, všetko ti ukáže, čo jsme zažili. Já porozprávám. Pojď! Dáme si... Čau, Ado. Dám tam vzadu. Nazdar. Fifo, povedu tohoto obchodu hier, pozdrav si všeli, čo tu majú. Kto si kúpiš ty? Ja som Max. Ja hrám! Á, bum, skoro som ho porazil. Hráme spolu. Hej, kto si? Áno, kto si? Kto si? Tú tvár som už veľa kedy videl, ale kto si? Ja mám Super Mária. Ale kto si? Počkaj, poďme za ním. Čakaj nás. Kde si? Á, čo som videl, kde ho chceš? Á, detektíva! Pozri sa, nie. Á, ty si jeho brat, že? Chod dozadu, Fifo, ja sa si musím porozprávať. Chcem ja, nie teba. Tak, to bolo dobré. Ale nazdar, týpek, my tu sme s tebou. Bože, mojho tajnú zbraň! Ten robot sa už zregeneroval. Aďo, alebo tak ťa budeme volať. Aďo, neviem, kto si, ale okamžite poď sem. Aďo, okamžite poď sem. Nech si kdokoľvek. Poď sem. Okamžite poď sem. Kde je? Kde si? Nikdy ťa nevidím. Ozvi sa, alebo uvidíš. Kde si? Tu havarovalo auto, musíme mu pomôcť. Ne, ne, ono spadne. Ne, ja všetko urobím zle. Kto kvôli tomu hentemu ujaví? Nie, ja som to zhodil. Ja som zlý hrdina. Chcel som byť najlepší hrdina na svete, ale som najhorší. Zdaj sa! Kde je? Čo tu robíš? Zdaj sa, kde neporazí nejaká tvoja vecička. Dobre, zdávam sa. Láni si. Počkaj, čo robíš s tým autom? Poď sem. To nepredbehne. Nejsem taký hlupák, jak si myslíš. Ale
počkaj. Musíme ho chytit, je to vážný zloděj.